Môžem vedieť, čo hovoríte cez. Želám vám 7-ročné Vianoce v odboji. V januári sa sťahujeme. Či nás chcú vysťahovať až domov, ale dole na vrchné poschodie, to sa dozvieme. Ale pusti ten nôž a daj ho späť. Daj ho späť. A môžeš mi dať pusu. Kapusničku si dáme. A šunčičku si dáme. A vínečko si dáme. A všetko máme pripravené. A možno pred odchodom. Pozri, čo som dostala od Otilky a od Miška. Moje nervy. Šunka. Ďatle! Horsa Slováci. Hello, no ukáž! Ukáž, cenovku ukáž! Cenovku ukáž, na druhú stranu cenovku! Ukáž cenovku! 950 rúb! Ďakujeme ti, Pane Bože, za to, že sa staráš, aby sa naša rodina nerozpadla. Pane Bože, daj mi silu, aby som to ešte vydržal s touto rodinkou. Nech ma nepokúšajú všelijaké moje myšlienky odísť do domu dôchodcov a do Švajčiarska a tak ďalej. Daj mi silu, aby som to prežil. Ale zase na druhej strane sa nám troška rozpadla rodina, že nás Otilka zradila a išla si svojou cestou a vyzerá to, že mama ide za ňou. Liberté, egalité, fraternité, nech žije revolúcia, vláda ľudu. By se měli léčit v nějaký psychiatrický léčebně. Já to myslím vážně. Ta mě to jedno provždy do prdele. Tichá noc. No, ano, ale... Určite bez pána Ježiša Krista tieto svinstva, musne, satanistické. Takže, prepáčte, ja si zajem. Mám ešte mamu. Lucifer ma poslal. To nemyslíte vážne? Takže tu mám o jednu dušičku ciernu návyše, čo budem brať do pekla? To nestačí, a len tamty ešte aj vy. Ale ako máš peknú parochu. No ja viem, čertica Dana sa snaží. Teta! Keď sa vidím v zrkadle, som so sebou spokojný. Nevyzerám veru zle, už jen vyhrám bez vojny. Raz vaši, raz naši, raz testička nepráši. La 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 la. No. Čo? Ja som normálny človek. Ja nie som psychicky naručený, len som odhodlaný na všetko. A to mi verte, že na všetko. Toto je náš dom. A ja ho musím ubrániť. Plán boja. Tu si, hej, tu si kúkla, sa pripravuješ, hej, tam sú dvere. Tam som ja. Keď poviem teraz, tak pôjdeš rýchlo, hej. Pripraj sa. Teraz, choď. No, a teraz stačí zobrať toto, to je benzín, hej? Hotovo, na boj pripravený. Ó, moji drahí priatelia, bol to taký dlhý a taký ťažký rok. Rok plný slz a bolestí. Teraz prídu Vianoce. Kapete, pani. Kapete. Takže... Uvedomte si, že naši psi... A ja, že som pokud... ...parlamente...